Áno, tak tej prvej otázke máme viacero možností odpovedať. Máme viac údajov. K tej druhej otázke máme málo údajov. Pretože v súčasnosti nevznikla takáto situácia, že by sme dali prvú dávku napríklad vakcínou Kominterny a druhú vakcínou AstraZeneca. Takáto situácia zatiaľ nebola nikde publikovaná, čiže na túto otázku odpovedať nevieme. Ja osobne si myslím, ale to je len môj súkromný názor, že v zásade by tu nemal byť problém, ale takáto situácia ani nemusí nastať. Môže, ale nemusí nastať, pretože tá druhá dávka sa zistilo, že ten interval na to podanie není striktne, ako sa najprv hovorilo, že 21 dní alebo 28 dní, ale zdá sa, že je niekde medzi 30. a 45. dňom. A to je obdobie, ktoré, viete, to je 6 týždňov a je veľmi pravdepodobné, že za tých 6 týždňov sa zase dovezie tá chýbajúca vakcína, ktorá by mala ísť v tej druhej dávke. Takže ešte bude veľmi zaujímavé, predvčerom vyšla štúdia o ruskej vakcíne Sputnik v najlepšom, najrenomovanejšom časopise, ktorá ukazuje 91,8% účinnosť, čiže pomerne vysokú účinnosť a akceptovateľný bezpečnostný profil. Tam zatiaľ nemáme tie údaje porozdeľované podľa tých vekových skupín. No ale dobrá správa je, že v Spojených štátoch teraz bude končiť štúdia o adolescentoch, to znamená o 15 až 18 ročných, hej, ktorá ukazuje účinnosť aj v tejto vekovej kategórii a bezpečnosť. A dokonca začína štúdia, myslím, že minulý týždeň začala štúdia u 12 až 15 ročných. A tie štúdie samozrejme trvajú dlhšie, lebo na deťoch sa nedajú robiť klinické štúdie per se. Tam sa dá urobiť len taký typ klinické štúdie, kde dáte tú vakcínu z vitálnej indikácie. Znamená vtedy, ak skutočne to dieťa je tak ohrozené, že tú vakcínu potrebuje. To znamená, že tento riziko prevyšuje výrazne, ten benefit prevyšuje výrazne to riziko. A takýchto detí není veľa. To znamená, tie detské štúdie, tam si budeme musieť nejaký čas počkať. Ale štúdie, čo sa týka seniorov, tam sa zdá, že tú odpoveď máme. To znamená, že tieto prvé dve vakcíny a zdá sa, že aj Sputnik a zdá sa, že aj Sinovac, ktorý sa očkuje napríklad v Turecku, v Emirátoch a v iných krajinách v Ázii, že nebudú mať žiadne vekové obmedzenie a AstraZeneca, že bude najvhodnejšia pre tých, ktorí momentálne fungujú v tej kritickej infraštruktúre, kde máme menej seniorov celkom logicky.